Križovatka VSS bude uzavretá od 4. marca. Ministerstvo dopravy už vydalo povolenie na čiastočnú uzávierku daného úseku. Na modernizácii sa začne pracovať v sobotu o 6. ráno. Križovatka VSS bude u nás mať špeciálny režim tým, že v noci z piatku na sobotu dáme dopravné značenie. O 6. sobotu ráno sa uzatvára a zahajujeme všetky práce, ktoré sú potrebné na to, aby sa urobili ďalšie práce. Čiže trakčné stožiare sa odstrihnú, odstrihne sa všetko vedenie, aby sa mohlo pokračovať. Či už na moste, či už s búraním električiek, samotného kolajiska. Ide o jediný úzel, ktorý je mimo obytnej zóny a to chce spoločnosť Eurovia využiť na viacmennú prevádzku. Plánujeme samozrejme v ďalšej etape alebo v ďalšom čase práca aj v noci. Terajší režim je taký, že práca od 7. do neskorých hodín, čiže predpokladáme do 7. do 8. Tento režim bude prvý mesiac a potom ten režim alebo časovú dobu predĺžime. Autá sa nedostanú z centra mesta po južnej triede na Alejovú ulicu, na sídlisko nad jazerom a ani do Barce. Obchádzka povedie po odbočení z južnej triedy cez Cintorínsku, Rastislavovú a Alejovú ulicu s nápojením na privádzač rýchlo cesty. Z Barce sa bude dať autom odbočiť iba doprava na most VSS. Vodiči budú môcť pokračovať cez Vyšné Opátske na Prešovskú, Sečovskú alebo sa pri teplárni otočiť a vrátiť sa späť na most. Každý, kto cez túto križovatku chodíte, vidíte, v akom je katastrofálnom stave nielen cesta, ale aj električkové trate a musíme naozaj byť trpezlivý kvôli tomu, lebo robíme to kvôli bezpečnosti vodičov, kvôli bezpečnosti cestujúcich v mestskej hromadnej doprave a chcem všetkých poprosiť o trpezlivosť, pretože uzavretie tohto dopravného uzla je nevyhnutné. Vodiči by mali najmä v prvých dňoch zvýšiť v danom úseku opatrnosť a všímať si prenosné dopravné značenie. Zmeny čakajú aj viaceré električkové a autobusové spoje. Práce by mali trvať 5 mesiacov, takže po vynovenej križovatke budeme jazdiť najneskôr 1. augusta. Motoristov nechceme trápiť takúto dlhú dobu. Ako náhle položíme električky, urobíme živice, aj keď nepôjdu električky, pretože máme zhruba mesiac na to, aby keď už bude všetko hotové, aby sme dali do poriadku drážny orgán, všetky povolenia, revizné správy, takže ako náhle sa bude dať, pustíme dopravu. Takže určite chcem ubezpečiť motoristov, že termín, ktorý tam je 5 mesiacov, je termín na to, aby električky chodili. Ako náhle sa bude dať, tak pustíme dopravu skôr. Tým výsledkom po tom utrpení, ktorý určite všetci zažijeme, bude naozaj bezpečná, komfortná doprava na modernej, kompletne zrekonštruovanej križovatke a verím, že to cestovanie po otvorení križovatky VSS bude naozaj veľmi príjemné pre úplne všetkých. Aktuálne stále pokračujú práce na uliciach Československej armády Zimná. Spoločnosť priznala značné problémy pri realizácii kábelovodu, avšak intenzívne pracuje na ich odstránení. Harmonogram narušila aj silná zima, no v priebehu budúceho týždňa by Eurovia mala časový sklz dobehnúť.